Čaute, zdravia vás Defunk Gamer v Minecrafte v prvej sérii a tretej epizóde v druhej časti. Dneska natáčam s Kristupom. Ahoj. No, keďže sa vám páčia tieto videá, tak chceme aspoň poďakovať za to, že ich pozeráte a dúfame, že sa to ešte viacej chytí. Že budeme mať aspoň, dajme tomu, 20-30 odberov, no nádhera. No a že sa vám to bude ešte ďalej páčiť tie naše videá, tak aspoň v to dúfame, že by sme tak robili. Áno. No. Čiže boli sme to tu trošku ešte preskúmať, takže už začíname. No, čiže tam je obsidian aj všetko, no ideme tam, inakšie, tam kde sme skončili minulé, skoro. No tak, tu v týchto, no trošku sme si tu robili takú farmu a treba riešiť. No, takže, my sme si tu pozreli, hej, ale tak tu nepokračuje. Aj tam ďalej tiež už nič nepokračuje, tak akorát tu je to, čo sme spadli, no. Čiže keď tak ideme tu k tomu obsidianu, aspoň také nerozličite. Au. To nevyzerá dobre, to nevyzerá dobre. Sorry. Nevadí. Joj, sorry, nechcel som, vážne. Vážne som nechcel, vážne. To je taký hnusný ten prúd. Idem zastaviť. Prosím ťa, urob to, lebo toto je neuveriteľné tu. Ešte neviem s čím. Tak to nechajme, lebo to je strašné. Vidíš, a tu sme neboli, a toto asi nikom nepokračuje. Toto nikom nepokračuje. Tak. Bojujem. Vidím to víno. Kostlivec, aj zlato tu máme, hej. Ťažké terény. Ale také odporúčanie pre začiatočníkov hráčov, ktorí začínajú hrať Minecraft. Keď máte niečo cenné a chcete to zobrať a je to, dajme tomu tu, tak to nikdy nekopte takto, preto lebo niekedy tam môže byť láva, no a sa stane taká hrozná vec, že asi to vidíte. No, to určite už viete. Poď tu ďalej pokračuje. Myslím. Máš šorče? Hej, myslím. Iron, redstone a tuto asi končí budú. Ešte koľko štrku. Bude náhodou pod týmto niečo. Ideme pre spolu? Asi nie. Tak nič, no ideme ďalej. No ideme späť. Áno, ideme. No. Niečo? Nič. No ideme do základne, keď sme tu všetko preskúmali, ešte ideme do tej bani, čo sme V tej vode vyššie. No, dobre, tak radšej to nejde. A však to, ako ja to mám? Poď za mnou, ideme vyššie. Počkaj, niekde si... Tu. A tam je baňa, tam je tá baňa, do ktorej máme ísť, ja ju vidím stadiaľ to, ona až tu pokračuje. Keď sa pozrieš tam hore, tak tu ju môžeš... Poď rýchlo za mnou. Okej. Ideme tu splavovať rieku. Však stadiaľ sme prišli. Ale ideme hore. Majda, čo je, aha. No to je strašne. Zapáľ. O, pozor, je tam spider aj kostlivec. Všimol som si. Však ty tu do mňa neštríľaj. No konečne si ho zabil. O, to ten prúd vody, vážne by trebalo zničiť. Hodila by sa torčka. Ja som si ho nevšimol. Čo? Toho spidera. Ja hej. Však som rád. Pozor, creeper.
Máš torč? Hej, počkaj. Tak. To ani do inventára nemôžem ísť. Nemôžeš. Však ty ma tu nezabíjaj pre... Dobre, sme sa vrátili tam, kde sme prišli. Ešte sa dá ísť vyššie. Ja viem, videl som. Nie, skoro som zjedol Spider Eye. Až som sa zľakol, že som mŕtvy. Spider okom a nejaké elixírieky, tak ale tak. OK, tuto nikom nejde. Dáš mi torčky, nejaké? Počkej, ešte tu hore sa dá ísť. Chceš torčky, kde si? Neviem, kde si. No. Tu máš torčky. Ďakujem. Jomine, tam sa neotáča, aj tam je Enderman, asi 3 creepery a 1 kostlivec. Tam ich je armáda čistá. Sú pripravení nás dolať. Aj zlato. Jomine, však tam ich je armáda, sa tam pozri. Počkaj, vidíš, musíme sa na to pripraviť. O, ja už nemám tento... Aha, mám ironový tento. Idem tu nejaký kobl pobrať, hej, naťažiť pre istotu. A ty zober nejaký kobl, hej. Idem zvať Endermana. Prosím ťa, nerob to, bo sa bude za tebou prtvať a hneď umreš. Ja som sa na neho pozrel a sa na mňa asi platol. Ty si dobrý, keď. Už to ma zmizol. Čože dobrá vec. Najlepšie. Ale pozerá tu Spider. Skeleton. To nevadí. Do boja! Zabíjaj creepera. Rád by som. Až 2 creeperovia, tak to Peter zdechnul, jeden. Druhý. Oh. Udral som ťa? Tak sa mi rýchlo minie jedlo a nemám srdiečka plné. Ďalší slime. Lapis. Lapis môžem aj čím vyťažiť. Aj železným krompačom. Iba železným, hej. Nie som si istý, ale asi hej. OK, 20 lapisov. No. O, toto je taká popletená tá jaskyňa. Ty kde si? Prečo si sa vrátil? Ťažím toto, čo sme tam zabudli. Aha. No to sú až 2 cesty, teraz neviem, ktorou mám ísť. Iron. Idem s tebou. Koľko za tebou suroviny nevyťažených nájdem. To nevadí. Ok, tu už končí, ideme ďalej. Tam to už je osvetlené, tam sme už asi boli. Ale tu sme neboli. OK, končí to tu. Tak, ideme. Zbytočne tam... Aha, dobre, ty tam nejdeš. Tam aj tak nechod... No, ideme asi do tej bane, čiže sa musíme asi vrátiť. A slime, jaký veľký, poď zabiť slima. O, slimy. Tie malé nechaj na živé. Teda, ktoré aj malé musím zabiť na slime ball. Áno. Zamrú všetkých pokrodnou smrťou. Dobre.
OK, čiže sme tam, kam sme mali ísť, ideme na základňu a vyrabujeme ju. Sme na základni. Dobre, aj ty zober dačo z nej, hej, lebo ja už mám plný inventár. Zober aj pec, aj crafting, aj čestku, hej. Alebo čestku zoberem ja, hej. Ty ju iba znič. Ja nemám sekeru. Ani ja, no tak počkej, čím ju zničím. Nie, to nejde. OK. A ideme kam? No a ideme teraz, neideme tam hore, rovno do nej, ale... Mňa len zaujíma, skeďa sme prišli. Úplne sa začiatku... Zaprudili sme určite. A ty mi vôbec nepomáhaš. Pomáham. Je No. Dobre, no ideme. Čiže tu je toto, že je toto tu, ono tu. Teda inteligentne. No a kaďa sme prišli? Prišli sme, myslím, a tu je toto naše, aha. Kaďa je hneď prechod od základne, no toto je dobré. Jej, koľko redstone? A 4. Wow. Aha, tu je koniec. Tak. A tu je naša základňa. Aha, to je toto čo? To je toto čo? To je toto. No. Kaďa sme my vlastne prišli? Ja neviem, kaďa sme prišli. Čiže horšie pre nás, pretože keď nevieme, kaďa sme prišli, tak sa s ním dostaneme do domu. OK, tu je dačo ďalšie. Hneď to končí, OK, takže... Kde si? A išiel som iba pred kudekej cestičke na jaskyňu, ale to nič tam nebolo. Aha, už viem, kde sme, myslím. Ja neviem. To myslíš správne. Áno, to je presne toto, áno, tu sme na začiatku. Hej, to je presne toto, aj ideme tu do tej bane. Endermana som počul. Ja... Vidím Spidera. Sorry. A ja vidím Endermana, hneď za ním. Ja som ho asi udrel. Asi. Skôr určite. Ukryť si hlavy treba. Treba si ukryť hlavy, pretože on je na 3 bloky, no ale na 2 bloky sa tu konam neportne. Ja už nemám pečené jedlo, joj. Škoda. Ja napríklad sa rotten flashom živím stále. Tu nebude náhodou spawner? A nebo tam je svetlo, ale je tu strašne veľa pavúčí. Áno, je tam spawner, videl som spawner. Je tam ten Vietnam, no ale dobre. Koľko tu toho štrpuje. Priprav si torčku, hej. A osvetli to hneď. Osvetlil si dobre. To je druhý spawner v tejto jaskyni, čiže je veľmi dobré. No, zničíme tie fence. Áno, zničili sme. A čestka? Že čo? No... Ideme ďalej. Dúfajme, že nenájdeme toho Endermana. OK, tak tu nič nepokračuje, čiže môžeme sa vrátiť. Áno. To bolo také... No to pokračuje ďalej. Ja už nemám torče. Vidím lávu, vidím ďalšiu baňu, to je to také
ľudisko. Spider. Našiel som druhý spawner. Odstredil zadu pre istotu. A pripravil si zase torčku. Nemám. No to dobre. Tak tam pustí mňa, hej. Choď zadu. Nech sa páči, pane. Díky. No okej, no máme ďalšie. A torč? To je torč. Počkaj. No myslíš, že rozdelíme túto časť aj na trojku? Neviem. Prepáč. Jak si prvýkrát hovoril, že pro, ja si myslel, že pro mi ideš povedať po česky. Jej, čo tu robí kvietok? Je to zázračný kvietok. Jemine, to čo za creeper? Akože to, jak rýchlo istuje. A toto tu ešte v bani som nenašiel také, to je akoby centrálu. Poď tu je creeper zombík. A lapis! Mohol by si A rozsvetľovať. strašne veľa lapis. Sorry. Nesmie buchnúť, lebo prídeme o drahocenný lapis. Nie, on sa nám sám vyťaží. No, tak to nie je isté. Nie, ešte ti to padne. Mohol by si rozsvetľovať. Počkaj, hneď to A bude. mohol ich dať torče. Počkaj, už mám plný inventár, no tak počkaj. Dám ti torčky, kde si? Dám ti torčky. Tá, čo ma udralo? Ja zemrem. Ja mám jedno srdiečko. Zombík a zase veľa tohoto, nebude tu snať spawner na zombov. Torče. Čo som ti ich podával? Tu bude asi ďalší spawner. Jo, a ja... Poď po zombov! Pozor! Pozor, z druhej strany! Wow. Jemine, koľko malých zombíkov, poď, pomôž! To ten villager baby zombie. To som si ho... Baby. To som takého ani nevidel. No poď, výborne. Zatiaľ som ho dal tiež prvýkrát. Jemine, koštuje si, jak som sa ho zľakol. Mám jedno srdiečko. A 10 level. Mám 32 level. A 8 srdiečok. Ja mám 3. Vieš čo, poď tam, kde je to tá veľká pavučina, poď tu. Idem. Ja aj ťažím suroviny. To mi došlo. Do píska, spiderovia, sorry. Ďakujem! Pánia! No však ho zabíjaj, čo ho nezabíjaš? Som lagnutý. Dobre. Keď tu bude, treba dať... No, do šľaka musím sa tiež najesť. Keby tu bola kráva. Čo mu by to bola kráva? Jedlo. To je pravda, no. Čomu slúžia Vieš čo, kráva? nejdeme tam mať, ale poď tu. Zbytočne si ničíme meče. Tiež myslím, bo môj meč veľa, no, toho už nemá. Rie sa ku mne. Mini. Spider. Dobre, máme tu obranu nejakú. A tam ani my nezabijeme, no. Máš torčku, skúš tam polož, alebo aspoň tu tak, kde polož. OK. Je to také obraňujem, čo ide na... Je zoboň. Spadne. Vyskúšaj tam dať čo osvetliť, hej. A ja vidím zlato. Wow. Osvetli to tu, osvetli. Je tu torčku. Výborne. Idú zombíkovia. Veľa. Nie veľa, jeden. A mne došlo o ten flashové mesko. Ja
Ja ho mám ešte 32. Pomoc! To jak sa ti toto podarilo? No tak čo sa mi tu pcháš, ak ťa zabijem? Promiň, no, neviem HP. A došlo, ale ten nesko. Tak ti dám 15, poslednú polovičku. Ďakujem. A nemáš za čo? Za čo? Za čo? Nemáš. Nič, škoda. Musíme ten spawner nejako. A lápis je môj. Nápis lažný. Ide so mnou. Okej, keď už sa tu nespawnujú, sme v pohode. Zober si torčku. Hej, skáďa sa ty tu spawnol? Skáďa sa on tu spawnol? Zhora išiel. A som vedel. No už by sme asi už aj mali končiť, že už by sme mali ísť naspäť domov. Máme aj trojku. Trojku, ale tak už nemáme tu žiadnu takú jaskyňu. Takú. Okej. Takže ideme sa dostať domov. No ja viem, keď ja sa Sme mali strich. Na čo strich? A skúsime sa z toho vymotať. Alebo vymotať. Ja sa viem stať dostať, myslím. No, to myslíš. Nie, ja to viem. Či? Asi nie. Hej, dobre sme, tu je toto. Hlavná centrála. Tu sa zase spavnili creepovia. Výborne. A som si šetnul. A odhalil nám asi ďalšiu jaskyňu. Asi. Takže... A iba cestu do ďalšej bane, kde sme už boli. Ale to... Kde sme už boli. To je také zaujímavé. No a nie. No dobre, no teraz ideme späť. Začni viec. Takže tu dokopy máme 3 spawnery. Počkaj, a teraz som išiel taďal. Tak taďal nie. Tak to je problém. Je to problém. Nie. Mali by sme ísť s torčkami. A torčka je tu, aha, dobre. No, dobre. Počkaj, choď ďalej. Urob si ďalšiu dieru, alebo znič toto a ideme. Nie, toto nebolo. To je iba lava. Nemám taký pocit, že som sa asi stratil. A... Kam? Poď tu kostlivec a zombie. Ja ťa nevidím. Ty ma nevidíš, hej? Vážne? Ja som za tebou a ty ma nevidíš? Nie. Nemám vzadu oči. A aspoň otočiť to nevidíš? Nie. Ja papkám a ty hodí. Hrdina Defon. Nechoď za mnou, kostlivec. Ja som myslel, že ja nemám meč. Došol, bo to tak... Ale tam je ten Enderman, asi sme... Sorry, otoč sa. Tam je ten Enderman, čiže... Sme už asi na začiatku. Zamuruj to, alebo ja to zamurujem sadiaľ. Že by nás už nikto neutočil. Potrebujem sa najesť. Neútoč na tohoto. Poď tu, zostaň a chodíme killnúť. Nie. Áno, on sa tu nepotne a ťa neutrie. Dobre, no počkej, musíme tu ešte do neho nebuchaj, musíme tu... Táton áno. Dobre, no. Ide na mňa to. Ja nemám mečík.
Dúfam, že sme na tom mieste, kde sme boli, alebo iba je portnutý ten Enderman. Dobre, tak tu bude toto, tu si robíme ďalšiu zabranu. Zabrána. Ja si myslím, že asi aspoň iron, počkej, iron. A tu je torčka. Kristupas, tu sme v tej našej jaskyni. Takže dáme si. Jej, spadlo brnko, ale aj tak slabé. No, aspoň my sme v tej jaskyni, čiže ideme naspäť. Počkej, aha, už viem, kde sme. Ideme naspäť. Alebo ideme ten strich? Alebo ideme ten strich? Nie, ideme dať strich, zbytočne. Počkej, nie, to sme tu boli, presne toto sme urobili. Prišli sme tu a tu bolo zle. Čiže ideme... Kadiaľ sme to išli? Á, tam mať. Či? Nie, nie je tam mať. Tam mať, nie. Vlastne sme aj zabludili, však som našiel prednedávnom cestu a teraz neviem. Toto si pamätám, naša prvá ohrádka. Áno, sme išli za to. Dobre, no poď, našiel som to. Kde si? Choď za mojou menovkou. Áno, a kde je tvoja menovka? Však už som ti videl nohou, ty čo? Kripoš. Sa kukni trošku hore a uvidíš moju menovku. Rachol, kripoš. No poď. Nie, no. Však. A teraz choď tu. No, výborne. Ja ťa vidím. OK, tu nám buchlo Tam je ten Enderman, nekúkaj sa. Proč? A nezačínaj si do neho, prosím ťa. Počkej, tu je toto a tady aj sme prišli tak. No už sme doraz vonku, áno, to už viem. No áno, tu je teda stretávka, by som povedal. Stretávka. Križovatka. No konečne. Kde si? Aha, vidím ťa. Vidím denné svetlo asi. No. Neviem. Kostlivec. Ani neviem, čo za ten čas, čo sme boli v tých jaskyniach, čo sa tu pomenilo. Dobre je noc, jak si to vedel? Instinkt. OK, a teraz drháme do domu. Prečo mi to laguje? Jasne. No však poď k našemu domu. Tu už sa tam vieš dostať. Môžem behať. Tak sa najedz dačoho. Si sa dal ten flašom? No. A to som neviem. A už ani ja nemôžem behať, potrebujem ich. Ale je ich tu poriadne nasrato. No neviem. OK. Som to mal nastavené na 10 čankov, tak to asi celé video kúšček sekalo. Už je koniec? No. Hej, lebo už máme dlhšie video, asi budeme mať 25-27 minút, myslím. Tam je Enderman ďalší, no tak... Domov, sladký domov by som mal. OK, ešte tak. Vieš čo urob? No. Príď, všetko si daj do inventára, ešte sme nepovedal s Bohom a ukážeš všetko, čo sme naťažili. Tu dáme si novú česku, všetko, čo sme v tých doloch naťažili. No však dobre, ešte natočíme, no však to môžeme. Hej, okej. Ale počkaj, to musíme potriediť, no idem dole potriediť, lebo ja si... Ale nie novú česku, a iba toto presne, čo sme všetko naťažili. To prečo? Iba tak. Nie, ako fakt nie. Lebo ja si potrpím na tomto, na poriadku. Hej, dobre, dávam ti všetko do... Asi do jedla. Počkaj, tu da kde... Počkaj, kde mám čestku? Tu je čestka. Nie, nedávaj do jedla, Tu je bordeľ. Tu si môžeš dať všetky geboziny. A ty to potriediš?
Nie, no potom asi neskôr, no, ale keď sa potrebuješ na rýchlo vyprázdniť, akože, tak tam. Ja viedi neznášam. A nie, no, ale tak si na tom potrpím aspoň trošku. Ako, no, chápeš, to je video. A ty tam všetko podávali, chceme vedieť, čo sme všetko naťažili. Ja som podával tam do tej normálnej. Koľko má asi železa? Zlata, železa. Z železa tam máme asi tak skoro, či? No, staň viacej, keď s mojimi. No. 60 železa máme. A tu budú cenné veci, hej, tu sú cenné veci. Čiže tu je redstone, lapis. Aj železo. Aj zlato. Ale to až vypálené, hej, vypálené. Máme 64 stringu, to čo? Ale robíme sa aj rýchlo vypaľovňu. Neviem, no a tu je pec. Vidíš, tu máme tu je pekáreň. Poďme si urobiť rýchlo vypaľovňu. Začíme. Ale pozri, čak tu už máme tú pekáreň. Ale rýchlo vypaľovňu urobíme. Hej, alebo nie? Čo ja viem. Hej, poďme urobiť. Ty vieš, jak sa to robí? Ja viem. No, treba sa nám Ale teraz nemáme surfy. Nemáme? Nie, ešte to nie. Aha, dobre, no, kde tu je, tu sú gebuziny, no ideme všetko potriediť, všetko berem, skoro. Teraz ideme jaký diel natočiť. Vidíš, máme, teraz pôjdeš štvrtý, však to vieš. No, tak ideme sa rozlúčiť, čiže... Všetko drž v ruke, čo sme nazbierali, dobre? Tak to už nie je dobre. Mám plný inventár, no poď, kde si? Idem po vajco. Iba jedno? Za celý ten čas? 2. Tak to nie je veľa. No dobre. Nie, ale keď im nezobereš vajco, oni neznešu ďalšie. No. Nie si pri nich. No, poď tu. A ideme dať končiacu pozu. 10 vajec máme. To je dosť. No. Čiže lajkujte, komentujte, odoberajte a tešte sa na epizódu číslo 4, kde sa bude jednať o farmingu. Dovidenia. Ahoj.